Správne a teda hlboké a vedomé dýchanie je niečo, na čo častokrát zabúdame a pritom nám prináša také množstvo benefitov. Okrem toho, že vďaka dýchaniu kyslíka žijeme, vieme dých smerovať aj za inými účelmi, napríklad na zohriatie tela, alebo jeho ochladenie, uvoľnenie, alebo aj napríklad naštartovanie trávenia. A samozrejme nám vie výrazne pomôcť aj pri pôrode. Dnes si spravíme úplne jednoduché dýchové cvičenie a budem rada, ak so mnou pozdieľaš, aké to pre teba bolo. Tak poďme na to. Nastav si časovač na 3 až 5 minút, aby si nemusela strážiť čas. Dĺžka je na tebe, koľko si zvolíš niekde v tomto rozmedzi. A pohodlne sa usaď. Teraz pozor, táto dýchová technika sa líši, pokiaľ si tehotná. V tehotenstve sa totiž neodporúča zadržiavať dých. To si zapamätaj. Nie je to pre teba ani pre babätko dobré. Takže pokiaľ si tehotná, vynechávaš fázu zádrži dýchu. Táto technika je naozaj jednoduchá a spočíva v tom, že spravíme nádych na 4, zádych na 4 a výdych na 6. Ja pri tomto cvičení používam takú pomôcku na lepšie sústredenie mysle a je to taká vizualizácia trojuholníka v mojej hrudi, takže by to mohlo vyzerať tak, že nádych na 4, zádrž na 4 a výdych na 6. Môžeme si to spolu skúsiť, čiže nádych, 2, 3, 4, zádrž, 2, 3, 4 a výdych, 2, 3, 4, 5, 6. Ak si tehotná, vizualizuj si iba nádych hore, výdych dole. Nádych na 4, výdych na 6. Tento dých ťa harmonizuje, vycentruje ťa, ale aj energizuje. Takže ho použij kľudne, kedykoľvek budeš potrebovať alebo cítiť a skús byť dnes všímavá k svojmu dýchu a naozaj si niekoľkokrát zvedom, že je potrebné dýchať zhlboka a vedome. Tak krásny deň plný vedomého dýchu.